je možnosť gratulácií. Máme tu fotografku, takže usmievať sa. Za Radomík ako napadne, takže môžeme začať. Nie je to pre mňa vôbec samozrejmosť, že ste tu. Verím, že sa dneska zabavíme, že to bude veľmi, veľmi pekný čas. Len také malé informačné okienko, ešte k tomu vsuniem, že bowling, biliard a kopec ďalších vecí, ktoré budú, sú naplánované po jedle. Hej? Čiže teraz potom, čo odovzdám mikrofón Michalovi na krátku modlitbu. Technickým poznámkam k mojim deťom môžete použiť aj po ruke, po zadku. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Amen. Bude, Pane, svojmu služobníkovi Lukášovi a všetkým, ktorí nosí v svojom srdci pokoj, zdravie, svoje mocné požehnanie, na mnohaja i blahaja nitá. Pred sebou príbytok, môžeme pozvihnúť čaše. Nazdravičko. Povedal, že mu zabehlo z polievky. Ja hovorím, že keď vypije, tam mu odbehne. No, naopak, opačne ten. Ale ja som teraz iba polievku a to je, keď si odrihne po polievke a cítiš borovičku a polievku. To je, vieš, že toto, čo žalúdok potrebuje. Dobre, milí priatelia, poprosím vás ešte tým, než začneme hlavné jedlo. Chcel by som dať také veľmi rýchle okienko predstavenia. A je fajn odmeniť alebo poďakovať ľuďom, ktorí sa pričinili nejakým spôsobom o to, že som tu dnes, že tu môžem byť, o to, ako som bol vychovaný a tak ďalej. Dobre, a nebudem to naťahovať, začneme rovno od začiatku a od prítomnosti. Takže Gabi presne má kamerovať a poď tu, aj David. Nezabudol som, ďakujem tebe, Marcelka, za to, že tu nemusíme robiť teraz druhú svadbu, že nevesta ostala stále rovnaká, rúži, tak nech sa páči. Po mojej ľavej ruke sa už hraje bowling. Detičky, ktoré sú už unavené, sa môžu pomaličky presunúť na koniec stola, pretože tam by mal byť funkčný strelecký trenážer. A Marcelka s mojou mamou rozdávajú tortu. Kto by chcel tortu, nech sa hlási, oni sa vás aj sami spýtajú. Takisto, keď chcete kávu, pýtajte si kávu od čašníčiek. No a možno ste si všimli, že máte na stoloch nejaký dárček odo mňa, aby ste neboli smutní, že 8 nejakých takých tých najdôležitejších ľudí v mojom živote dostali dárček a vy nie, tak máte na stole dárček aj vy. Je to jednoducho 75 zaujímavých otázok. Je to taká kartová hra, ale môžete si to zahrať v podstate sami so sebou, pretože aj vzťah sám so sebou je dosť dôležitý. Videóky, sladké, sladné, sladínkové, všelijaké.